No, nevravím, že je lepší. Z nášho pohľadu to môže tak vyznieť. Z nich nie. Myslím, že underground trošku viac je bližší a zbližuje viac ľudí na väčšej, nechcem to povedať intelektuálnej, také emočnej, lebo aj ten mainstream dokáže urobiť akože emočnú, že všetci sme páv. Ale myslím, není to až také úprimné ako underground. Ten viac spája. Ľudia chcú byť svojskí a individualita je v tom undergrounde väčšia. Ako v mainstreame tam je jeden a ich je 1000. V undergrounde sú napríklad stovky a je ich po 10, ako by som to tak rozdelil. Hej. Čiže o to je underground. Podľa mňa je taký individuálnejší a trošku viac, nechcem, asi úprimnejší podľa mňa. Väčšia sebarealizácia tých ľudí jednotlivých je v tom undergrounde. V mainstreame dá sa povedať, že možno tam už niekto ťa definoval, že budeš toto, si tým, urobil si jednu platňu a musíš robiť ďalej tie platne, alebo ten istý obraz tej hudby, hej. Ale v undergrounde nie sú až také kvázi tie, a hlavne nie sú to finančné takéto predpisy, si slobodnejší človek, slobodnejšie myslenia, môže skočiť z jednej témy na druhú. A či to ľudia zoberú, alebo to ťa až tak netrápi, lebo ty máš väčšiu radosť z tej hudby a z tej tvorivosti, ktorú dávaš pre tých ľudí. Či to nájde niekto, alebo nie. Nie si až tak viazaný, podľa mňa, ako v mainstreame to, čo sloboda je underground, podľa mňa. Ja tam vidím v tom veľký rozdiel. Tak doba napreduje, mladí ľudia sú iní, my sme boli iní, my sme boli viac menej takí nadšenci, ktorí vlastne, naša komunita vznikala vlastne kvázi na protest niečomu, lebo som žil v končiacej dobe takého kvázi totalitného režimu, kde sme vlastne nebolo povolené tak všetko, ako je teraz. Čiže my sme viac menej boli založení na nejakom proteste a potom nás tá hudba pohltila. Vlastne sme prišli ako keby na koreň a začali sme ju tvoriť, začali sme sa v nej vidieť, realizovať, či už po životnej stránke, štýlovo, komunita celkovo. No a išlo to ďalej. Takisto aj táto doba má svoje čaro, títo ľudia mladí takisto vidia zase v tom niečo inšie, nájdu si svoje iné a preto myslím, že underground je stále, možno nie je až taký viditeľný, ako bol vtedy. Teraz je viac taký, ako keby roztrieštený, každý nesie si ten underground v sebe, ako keby, a sú také menšie skupinky. Predtým sme boli dosť taký väčší celok, ktorý sa teraz ako keby tak rozdrobil. Ale myslím, že nájdu sa také väčšie spolky, kde sú väčšie priateľstvá, väčšie hudobné, kde sa vedia vyžiť ľudia. A myslím si, že je to podobné, len je to časovo inak a ľudia sú iní. Ale hudba undergroundová podľa mňa prežije.